začiatkom septembra si už, môžem povedať, konečne prebrala firma Schalligai SRO stavenisko, teda a rozpráva momentálne o Hornom Kaštieli. Takže čo sa ide diať po toľkých rokoch? No, celkom po toľkých rokoch asi nie, ale tým, že už sa vlastne opravila tá strecha, ten strešný plášť je hotový, tie stropy, odstranil sa celý ten havarný stav, tie prepadnuté poschodia, tak druhý taký ďalší krok by mal byť, alebo čo bolo teda predmetom aj obstarávania a aj zmluvy o dielo, je vlastne zafixovanie otvorov na kaštieli, to znamená, že mali by tam byť osadené výplne okná do tých otvorov, ktoré tam sú, tak aby sa mohol ochrániť pred ďalšími nejakým obdobím a nepriazňou počasia, aby nám jednoducho do neho nepršalo, pretože je to veľká stavba. Vidíte, že je to len dočasne takými fóliami zafixované. Takže toto by malo prebehnúť v tejto zmluve o dielo a samozrejme, že mala by byť zafixovaná aj narušená časť fasády, ktorá je, to sú tie rôzne okraje okien, otvorov, ukončenia strechy, lebo na niektorých častiach, že dlhodobo tam zatekalo, tak dokonca si určite mnohí pamätajú, že tam vyrastali aj stromy z tých stien, takže toto všetko bude sanované, vyberané stadiaľ a nanovo bude tam nahazovaná tá umietka, teda tá základná, kde teda nakoniec bude tá povrchová úprava robená až teda po nejakých tých všetkých finálnych prácach. Takže to znamená, aby som to zhrnul, že okenné výplne by sa mali vymeniť všetky a mala by sa zafixovať fasáda celá, to znamená, že už zvonku ani znútra, tým, že má dobrý strešný plášť, tak tejto stavbe by nemalo ubližiť žiadne nepriaznivé počasie. Pokiaľ teda nepôjdeme do väčšieho projektu so štrukturálnym fondom alebo možno spolupráci aj s ministerstvom kultúry, pretože pri poslednej návšteve ja som zaviedol pani ministerku a to bola čisto taká náhodná návšteva, keď sa zastavila cestou, nakoľko mi slúbila, že sa príde pozrieť na ten kaštieľ, kde z hodou okolností sme neboli úspešní v žiadosti z grantového mechanizmu ministerstva kultúry, tak som jej to chcel vysvetliť, o čo ide a prečo sme neboli úspešní. Tak veľmi bola prekvapená, že prečo sme neboli úspešní, pretože oficiálna odpoveď nám prišla, že sme podali neúplnú žiadosť. A nie je to pravda, pretože my sme nedali len jednu nepovinnú prílohu. A tá je nepovinná. Tomu sa hovorí, že môžu byť nepovinné doplňujúce rôzne prílohy. A je nepovinná. To znamená, že odpoveď nebola celkom náležitá, že nám odpovedali, že ste neúplnú žiadosť. Keby sme boli z povinných nejakých príloh, nejakú prílohu opomenuli alebo nedodali, tak sa nečudujem a takáto zvláštna odpoveď nám prišla. No tak veľmi rád som bol, keď som to pani ministerke mohol vysvetliť, že nie je to celkom tak a že takto sa dosť nekorektne zachovali asi tí ľudia, ktorí posudzovali našu žiadosť na ministerstve. Takže aby som to ukončil, pani ministerka prislúbila, že bude na budúce ústretová, len aby aj ju som osobne písomne aspoň informoval o tom, že mesto Žarnovica bude mať žiadosť aj z grantového mechanizmu ministerstva kultúry obnovuje si svoj dom. To je tá grantová schéma. Že budeme tam mať žiadosť a s týmto projektom pôjdeme ďalej. A samozrejme, že stále budú aktuálne tie bilaterálne pre nás finančné mechanizmy, kde sú také najznámejšie alebo najtypickejšie ten norský mechanizmus a švajčiarsky mechanizmus, odkiaľ by sme chceli a mohli by sme čerpať teda finančné prostriedky. Tak do tej doby, aby sme mali teda kaštieľ zastabilizovaný, aby sa mu nič horšie nemohlo prihodiť ako doteraz, aby sa ďalej neznehodnocoval ten stav, lebo až by znovu tam prebehlo to, ako na tej škôlke, že budeme posudzovať, alebo teda tie riadiace orgány budú posudzovať náš projekt, dúfam, že už nie, pomaly 2 roky. Ale pri norských mechanizmoch ani švajčiarsky sa to nestáva, lebo to nie sú európske mechanizmy.
viete, alebo kto nevie, prečo sú tzv. Norské fondy a švajčiarske fondy. To sú vlastne bilaterálne finančné mechanizmy krajín, ktoré nie sú typickými členskými krajinami. Sú akurát pridružené v tomto hospodárskom priestore. To znamená, že zdieľajú ten šengenský hospodársky otvorený priestor. A keďže ostatné krajiny prispievajú nejakým spôsobom do tých spoločných fondov, teda aj ako my, aj ako Slovensko, aj čerpáme, tak oni sa zaviazali, že budú vlastným mechanizmom prispievať do týchto fondov, z ktorých sa môžu podporovať takéto projekty. A preto Švajčiarsko nie je členom Európskej únie, to kto trošku má prehľad, tak vie, ani Norsko. Akurát zdieľajú ten hospodársky priestor, teda sú v Schengene, a preto Európska únia zaviazala, že teda aby len nečerpali benefit z toho hospodárskeho priestoru, a teda aby aj prispievali, tak majú zavedený takýto mechanizmus, a to je mechanizmus švajčiarskych fondov a norských fondov. Európska únia vždy akurát od nich chce, že aby preukázali, koľko teda poskytli takýto peňazí, napríklad v takých krajinách, ktoré boli nanovo pričlenené ako my, na preinvestovanie do takýchto zaujímavých projektov. To znamená, že chcem povedať len to, že tento mechanizmus je neporovnateľne jednoduchší, ako keď sa čerpá z typických európskych fondov, kde všetci prispievame a na základe operačných programov sa z toho čerpá. Tieto projekty sú oveľa jednoduchšie, oveľa rýchlejšie sa tam čerpá, pretože za to zodpovedajú len ambasády jednotlivých krajín a neprechádza to žiadnym mechanizmom kontrolným všetkých štrukturálnych fondov ani našich riadiacich orgánov. Takže aspoň čo mám informácie, všetci hovoria, áno, je problém sa k tým peniazom dostať, pretože všetci by najradšie s nich čerpali, pretože sú oveľa jednoduchšie, sú oveľa adresnejšie, sú veľa rýchlejšie tie peniaze a je veľmi veľa pekných projektov na Slovensku už zrealizované z takýchto finančných prostriedkov. Takže tam sa chceme uchádzať a dúfam, že aj uspejeme. Dobre, dve v podstate naraz otázky. Toto, čo sa momentálne deje teraz, Šaliga SRO, to je financované z mestského rozpočtu. A to sme si povedali, teda, že čo za to všetko sa urobí. A z týchto norských, alebo teda takýchto iných fondov, potom, ak bude mesto úspešné, tam za to sa už dokončí ten kaštieľ na komplet zvnútra. Dúfam, že tento veľký projekt, ktorý by mal byť finálny, dúfam, že tento veľký projekt, kde budeme úspešní, že by sme dokončili na komplet ten kaštieľ, tak ako máme predstavu, ako je vypracovaný projekt pre tento kaštieľ, a tým by sme už aj obnovu kaštieľa hádam mali za sebou. A ako je to časovo naplánované? Aj táto etapa, Šaliga SRO, aj tie norské fondy, kedy by sa mohlo rozhodnúť o tom, že či a ako a koľko a dokedy teda hlavne? Táto etapa, ktorá teraz bola, tým, že je vlastne z našich vlastných zdrojov a nemuseli sme znášať všetky možné tie veci, ktoré sa týkali aj materskej škôlky, tak vlastne táto etapa bola pomerne rýchla. A ja chcem, aby bola aj rýchle zhotovená. To znamená, že pokiaľ fakt to počasie nám dovolí všetky tieto práce, aby sme mali hotové. Ja predpokladám, aj teda zhotoviteľ sa zaviazal, že teda najneskôr do 3 mesiacov by to jednoducho zrealizoval s tým, že je úplne jasné, že pokiaľ tie klimatické podmienky dovolia. To nikto dopredu nevie ovplyvniť, že niekedy už pri týchto výkyvoch našich nejakých klimatických podmienkach alebo v tomto prostredí mnohokrát sme prekvapení, že máme predčasné leto alebo strašne neskoro leto, alebo máme zimu vtedy, keď sme čakali už napríklad jara, alebo sme ešte nečakali vôbec žiadnu zimu. Takže tie klimatické podmienky to budú limitovať určite. Ale dúfam, že sa nám to podarí. Čiže ešte v tento rok. Tento rok je tam zámer, aby sme to vedeli zrealizovať. Tá zmluva je taktiež zverejnená na stránke mesta, tak každý, kto by chcel vidieť nejaké konkrétne podmienky, môže sa tam pozrieť. Ja som veľmi rád, že zaprvé uspela domáca firma a som veľmi rád, že sa vôbec na toto podujali, pretože vo všeobecnosti
vo všeobecnosti je toľko verejných zakázok, aj privátnych zakázok momentálne na slovenskom trhu, že nie sú žiadne stavebné kapacity pomaly voľné. Tie stavebné kapacity prichádzajú zo zahraničia. Množstvo stavebných firiem nemá pracovníkov ani na pomocné práce. To je všeobecný jav a potom nech niekto píše o nejakom podvode v nejakých listoch a najradšej mám anonymy, ako ja to milujem, hej, to je najjednoduchšie nabrizgať niekde, čo si myslím, alebo teda, nie, že čo si myslím, že čo by ťa asi najviac mohlo naštvať. Takže. Dobre, a tá druhá etapa, teda tá ministerka, čo slúbila, teda kedy tie fondy? No určite, my sa budeme sa uchádzať o tieto granty, lebo treba povedať, norský mechanizmus avizovali niekde, že by okolo novembra mohli byť vypísané nejaké výzvy tohto roku. To znamená, že pri tom ich hodnotení, ako som spomínal, že tieto idú rýchlejšie, nie ako tie 2,5 roka, čo sme mali predtým na túto materskú škôlku. Tak, to som chcel povedať, že tieto výzvy by mohli byť už aj vyhodnocované jednotlivé žiadosti a jednotlivé projekty, lebo projekt máme hotový aj pre celé stavebné povolenie. By mohli byť niekedy už z jary budúceho roka. Oni, tí optimisti, hovoria niekedy marec, apríl, hej, uvidíme. Ale zase norské veľvyslanectvo, aby veľmi nečakalo, zase aby to neodkladali s vypísaním tých víziev. Ale zhruba, aby sme boli pripravení, úspešní sú len tí, ktorí sú pripravení. Ale vrátim sa k tomu, že ten apríl, možno, hej, budeme mať schválený niekde nejaká súťaž a dostaneme sa do letného obdobia budúceho roku, roku 2019. To znamená, že toto je norský mechanizmus. Ale tie grantové mechanizmy, ktoré sú aj na ministerstve kultúry, tak tie granty bežia nezávisle od týchto. A my môžeme byť úspešní aj v týchto grantoch. A ja budem veľmi rád, keď sa nám podarí aj tu získať finančné prostriedky, pretože určite skôr potom bude nám schválený aj ten projekt. Poviem príklad, že keď budeme potrebovať podľa, ja neviem, cien stavebníce na budúci rok, keď sa bude prepočítať zase celá nejaká cenová kalkulácia, ktoré štatisticky idú veľmi, veľmi, veľmi hore tie ceny a hlavne prác v stavebníce, pretože tam je obrovský boom a obrovský pretlak tých zakázok a investícií, tak tie ceny prác, keď sa zase budú prepočítať na budúci rok, tak aby skutočne sme čo najviac získali zase, ja neviem, treba z ministerstva, lebo potom to, čo už by sme chceli pýtať len v tom projekte, už by bolo zase len trochu menej, ako by nám narastlo. Takže ja by som bol najradšej, keby sa nám podarilo tie peniaze sklbiť. Niečo z ministerstva kultúry a niečo z tých norských mechanizmov. Pretože oni zase nie sú tak naivní na tom ministerstve, teda na norskom veľvyslanectve, že nevedia si posúdiť, ja neviem, ktoré sú top kultúrne pamiatky na Slovensku. Ako toto je naša kultúrna pamiatka. Samozrejme, je to citová srdcová záležitosť všetkých žiarnovičanov, včetne mňa, ale treba si povedať, že na Slovensku máme skutočne množstvo kultúrnych pamiatok, ktoré sú v nedobrom stave. Takže, aby som to ukončil, dúfam, že ich presvedčíme, že aj na takúto netop, ale len aspoň v takomto objeme by sme tie peniaze chceli. Hej. Poviem príklad, keď tam bol rozpočtový náklad 800 tisíc, tak jednoducho poviem, dobre, až nám dáte, ja neviem koľko, hej, 500 a zbytok ministerstva kultúry, tak hádam sa nad nami zmiluje. A takto zhruba to chcem aj nastaviť, ako by sme sa uchádzali o tie peniaze. Takže dúfam, že ministerstvo kultúry nebude k nám tak štedré v úvodzovkách ako tento rok, že nám nič neodsúhlasili dokonca z odvodní, že sme mali nekompletnú žiadosť, čo teda mňa veľmi naštvalo a hlavne tých ľudí, ktorí na tom robili, lebo tie žiadosti sú administratívne dosť náročné, v termíne všetko zabezpečia. Tak to dopadlo, takže dúfam, že to zdvojnásobia, keďže tento rok by sme mohli dostať nejaké, takže na budúci rok by nám to mohli zdvojnásobiť a zbytok by sme požiadali z tých norských fondov. Takže takáto je moja predstava o kaštieli.